Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodiri. Venujem sa tu tréningu vyššej úrovne začiatočníckej. Som v kapitole logické hodnoty, čaká ma tu level číslo 4. Mám určiť, či daný pretekár má šancu na víťazstvo. A šancu na víťazstvo má vtedy, keď je dobrý pretekár a súčasne má aj dobrú motorku. Takže typ tohto parametra bude logický a aj typ toho druhého parametra bude logický typ. Návratová hodnota bude tiež logická hodnota. No a sme si povedali, že musia platiť súčasne obidve podmienky, tak sem dáme operátor AND. Ako to vidíme aj tu. Ak je dobrý pretekár a má dobrú motorku, tak očakávame, že vyhrá. Ako náhle jedna z tých podmienok je nepravda, tak aj výsledok je nepravda. Môžeme si to dať otestovať, či sme sa niekde nepomýlili, či nemáme chybu v elegancii, všetko v poriadku.